Želám vám pekný večer, vážení priatelia, kolegovia. Vítam vás na dnešnom webinári spoločnosti Most Global Business. No, sviatky už sú za nami. Traja králi včera odsválali na koňoch alebo na ťavách. Na nám neustáva nič iné, len pokračovať v našej práci a pripravovať sa na ďalšie udalosti, ktoré sa budú diať teraz v blízkom období. Dnes tento počas tohto webinára dnešného sa budeme venovať našej takej aktuálnej téme. Budeme hovoriť o tokenomike, tak ako som aj avizoval, pretože samozrejme máme nových spolupracovníkov, máme nových kolegov. No a ja si myslím, že po tých zmenách, ktoré nastali v ekosystéme spoločnosti Most Global Business, nie je na škodu aj pre nás starších už v tomto biznise si zopakovať niektoré základné pojmy. Samozrejme, aby sme ich potom vedeli ďalej vysvetľovať našim novým kolegom a partnerom. Čiže ešte raz vás vítam zo Slovenska, z Čiech, z Moravy na tomto webinári. A ešte by som chcel prizvukovať, že od dnes tieto stredy tieto webináre budeme venovať práve takýmto niektorým častiam ekosystémy, technickým otázkam. Budeme to vysvetľovať. Ja by som prijal takú diskusiu, otázky od vás, ktoré vás zaujímajú. No a samozrejme príjmem s radosťou od vás aj vaše návrhy, napríklad už budúca streda, o akej časti ekosystémy by ste sa chceli porozprávať, alebo by ste sa chceli dozvedieť nejaké nové informácie alebo objasniť. Napíšte mi do SMS-ky, do skupiny na Telegrame, napíšte vaše návrhy, požiadavky, o akej téme by ste chceli napríklad počuť budúcu stredu. Tak poďme na tú prezentáciu. Pevne verím, že sa mi podarí zdieľať moju obrazovku. Ohláste sa, prosím vás, či vidieť, či je všetko v poriadku. Dajte mi nejakú spätnú väzbu. Áno. Ďakujem. Áno, v pořádku. Ďakujem, pán Mach. Pekný večer. Tak, poďme na to. Predtým, ako začnem prezentáciu, dovoľte, aby som sa vám predstavil, pretože vidím, že sú tu niektorí naši noví spolupracovníci. Moje meno je František Solár. Som podnikateľom už dlhé roky, som členom Medzinárodnej rady pre rozvoj spoločnosti Most Global. No a zatiaľ ešte stále, pevne verím, že nie nadlho, na 7. úrovni kariéry našej spoločnosti Most Global. Predtým, ako prejdem k tej tokenomike, samozrejme je dobre si pripomenúť, že my fungujeme také v rámci decentralizovanej platformy, v rámci ekosystémy Most Global, ktorá pozostáva z viacerých veľmi, by som povedal, inovatívnych, veľmi lukratívnych produktov, ktoré dnes samozrejme nebudem vysvetľovať, pretože na to máme iné webináre, iné prezentácie, ale len zopakovať, z čoho ten ekosystém náš sa skladá. V prvom rade by som chcel povedať, že celý tento ekosystém spoločnosti Most Global funguje na decentralizovanej platforme, fungujeme cez smart kontrakty, to je veľmi dôležité vedieť. No a pozostáva jednak takým srdcom tejto ekosystémy je náš Most Wallet, to je naša Most Walletka, ako my zvykneme hovoriť, multifunkčná kryptopeňaženka, ktorá je non-kustodiálna, to znamená, že my máme od tejto našej peňaženke
kľúče, nikto iný sa do nej nemôže dostať. Most Launchpad, to je platforma, respektíve časť ekosystémy, kde sa uverejňujú inovatívne projekty so svojimi tokenmi, ktorých si ešte predtým, ako tieto tokeny budú objavené na burze, za veľmi výhodných podmienok si ich môžeme kúpiť. Most RDN, to je Rewards Distribution Network. To je všetko automatické rozdeľovanie bonusov, partnerský program, samozrejme Xchainer. To je ďalšia časť ekosystémy, taká nezávislá časť, ktorá slúži na manažovanie alebo na riadenie kryptoportfólia, pokiaľ máte napríklad na centralizovanej burze Binance rôzne kryptomeny, tak s týmto našim systémom Xchainer môžete manažovať a riadiť si toto vaše kryptoportfólio. Samozrejme, v poslednom čase veľmi zdôrazňujem našu akadémiu. Opäť zdôrazním pri tomto produkte, prihlasujte sem každého nového človeka, aby si mal možnosť prejsť tých 5 videí, ktoré vysvetľujú tieto naše jednotlivé časti ekosystémy, kde sú domáce úlohy, kde odpovedajú na otázky. A potom samozrejme s týmito novými našimi partnermi budete mať ľahšiu robotu, pretože budú mať tie základné informácie o celom našom ekosystéme a budú vedieť samozrejme, ako to celé funguje. Most Market, to je náš taký obchodný dom, ktorý tento rok sa bude naozaj vehementne doplňať novými produktami, službami, výrobkami, čiže budeme mať prístup za veľmi excelentných podmienok nakupovať rôzne kvalitné produkty, výrobky a tak ďalej. Most Lottery je to lotéria, ktorá sa pravidelne opakuje. V tejto lotérii jedinou podmienkou je mať zaplatený mesačný poplatok. Vyhrávajú sa veľmi lukratívne ceny formou našich tokenov, či už Most, MGP alebo USDT. Na Treasury Fond to je tak jedna z mojich srdcových záležitostí, pretože Treasury Fond to je naozaj veľmi, veľmi výstižne povedané pasívna zárobková činnosť. To je jednoznačne možnosť, ako si pasívne zarobiť veľmi seriózne peniaze. No a podobne je to aj s naším Most DeFi, či decentralizovanými financiami, kde už ako ste boli informovaní, ako už máte mnohí z vás skúsenosti, sa objavili v decembri, myslím 10. decembra, 10. prosince, nové možnosti na veľmi lukratívne investovanie do poolov likvidity, ktoré sú s terminovanými vkladmi. Čiže toľko to v krátkosti o tých produktoch. Samozrejme do tohto produktu patrí aj náš Miner Combat. Je to hra na postupné rozširovanie našich partnerov vo vašich štruktúrach. Bolo nedávno uskutočnené 30. decembra, 30. prosince update. Čakáme zase nový update aj teraz v januári, v lednu, čiže máme sa na čo tešiť. Stále lukratívnejšie ceny budeme môcť získavať cez túto hru Miner Combat. Poďme sa pozrieť na našu misiu, pretože osobne si myslím, že je to veľmi dôležité, aby taká vážená spoločnosť alebo taká platforma, ako sme my, tak samozrejme musíme mať svoju misiu, musíme vedieť, kam ideme, musíme vedieť, čo stojí za nami a čo ponúkame, samozrejme. A tá naša misia, to je poskytovanie prístupu k novým, moderným, praktickým nástrojom a technológiám na prechod človeka na novú úroveň kvality vo všetkých oblastiach života. V poslednom čase o prechode na tú novú úroveň kvality môžete počuť naozaj veľmi veľa. Tento rok bude z tohto hľadiska rozhodujúcim. My už prechádzame na novú kvalitu.
pretože osvojujeme si nové technológie, osvojujeme si nové možnosti, jednak spolupráce, jednak fungovania, jednak ako nášho biznisu, no a samozrejme aj pomoci iným ľuďom, našim kolegom. Čo sa týka, ešte sa vás pýtam, či sa vymieňajú slajdy, či je všetko v poriadku. Pevne verím, že áno, ďakujem. Čo je takým globálnym cieľom spoločnosti? Samozrejme, tých cieľov máme niekoľko, no niektoré z tých hlavných, to je dať život inovatívnym technológiám, ktoré potrebuje každý obyvateľ planéty, skombinovať tradičné formáty podnikových systémov s najnovšími priemyselnými nástrojmi pre každého používateľa, vytvoriť a implementovať komplexný systém nástrojov pre komunitných obchodných partnerov. Osobne som presvedčený, že ten komplexný systém nástrojov máme k dispozícii. Je to samozrejme ten náš ekosystém, ktorého sme vlastníkom všetci. Takým hlavným princípom tohto nášho fungovania je to, že neriadí to nejaký generálny riaditeľ, ten náš ekosystém. Není majetkom firmy Most Global. Je majetkom všetkých nás, ktorí sa zúčastňujeme, pretože je to decentralizovaná platforma, ktorá je podporovaná, budovaná nami všetkými partnermi, ktorí sa aktívne zúčastňujeme na činnosti tohto nášho ekosystému. No a samozrejme rozšírenie medzinárodného spoločenstva na 1 milión účastníkov v tomto roku. Viete dobre, že bola spustená medzinárodná kampaň, ja som o tom hovoril, dával som nejaké informácie do skupiny na Telegram, čiže postupne sa táto kampaň bude rozširovať aj do Európy, dá sa povedať do celého sveta, kde budú vystupovať, alebo sa bude robiť cez rôznych blogerov, traderov, finančné skupiny a tak ďalej, kde sa bude to širšie okolie oboznamovať s našou činnosťou a s fungovaním našej ekosystému. Na naše hodnoty, samozrejme, gramotnosť, kompetentnosť, profesionalita, obetavosť a výsledky, to je takých 5 komponentov, ktoré sú nevyhnutné k tomu, aby človek v živote dosiahol úspech. No a medzi tie naše hodnoty patrí globálne zlepšenie kvality života každého človeka na Zemi, uznanie, pomoc a rešpekt pre každého človeka ako jednotlivca a majstra, ako profesionála. Pokiaľ bude využívať, samozrejme, že sa bude vzdelávať, bude kompetentný, bude profesionálne vystupovať, bude obetavý pre svojich ľudí, pre svoju štruktúru, tak samozrejme sa stáva majstrom svojho remesla, ako sa hovorí, a tým pádom sa dosahujú aj určité pozitívne výsledky. Vedomé rozhodnutie a starostlivý prístup ku všetkým zdrojom planéty. Osobne som presvedčený, že tými našimi projektami, ktoré propagujeme a v ktorých máme možnosť sa zúčastniť, toto vedomé rozhodnutie a taký starostlivý prístup ku všetkým zdrojom planéty demonstrujeme. No a v nekonečnom dôsledku, čo mňa naozaj teší, že solidný tímový duch, partnerstvo a zapojenie každého účastníka. Tak poďme sa pozrieť na tú technickú stránku, na tú ekonomiku alebo tokenomiku našich tokenov. To je vlastne to, čo sa deje v pozadí, keď sa niečo udeje. Vieme, že v nedávnej minulosti, v decembri, v prosinci sa zmenilo ponímanie spolupráce partnerov a účasť v ekosystéme tým, že momentálne, keď aktívne chcem spolupracovať a využívať ten náš partnerský program, tak samozrejme taký človek musí mať licenciu. Licencia oprávňuje na spoluprácu a v danom momente máme 3 licencie. Viete, že predtým to boli
tarify, mali sme 7 tarifov, teraz sa to zjednodušilo, máme 3 licencie. Tie licencie jednak oprávňujú k spolupráci, oprávňujú k využívaniu toho partnerského programu a samozrejme oprávňujú na registrovanie ďalších našich spolupracovníkov. Tie licencie sú odstupňované hodnotovo, samozrejme USDT. Tá prvá licencia Network, to je tá základná licencia, je za 250 USDT. Licencia Blockchain Pro, tu už taká pokročivejšia, kde už ten náš kolega, ten spolupracovník sa začína zaoberať so štruktúrou, školiť, trénovať svojich ľudí. Na licencia DAO Elite, tá licencia je pre budúcich lídrov, pre budúcich direktorov spoločnosti alebo platformy Most Global, ktorí postupne sa stanú členmi toho DAO, tej decentralizovanej autonómnej organizácie, ktorú vlastne, by som povedal, budú riadiť tie činnosti, ktoré sa týkajú takých zásadných otázok ďalšieho napredovania. Tie licencie, ako som hovoril, sú definované nejakou sumou. Tá základná licencia Network, to je za 250 USDT, licencia Blockchain Pro 1000 USDT, licencia DAO Elite 2000 USDT. Licencie spoločnosti Most Global sa nakupujú v Most tokenoch. Na hodnota licencií v US dola USDT sa delí aktuálnym kurzom Most tokenu. Ja som si dnes urobil aktualizáciu. Dnešná hodnota Most tokenov USDT bolo 0,78, čiže napríklad tá základná licencia Network za 250 USDT momentálne stojí v Most tokenoch 320,5 Most tokenov. No a tá tokenomika znamená, čo sa udeje v prípade toho, keď si nový náš spolupracovník, nový kolega si zaobstará. V tomto prípade som tu dal príklad, tú licenciu Network, tú základnú licenciu. On za tú základnú licenciu Network zaplatí aktuálne 320,5 Most tokenov. Ešte raz opakujem, tých 320,5 Most tokenov vzniklo tak, že hodnotu 250 US dolárov USDT, čiže kryptodolára alebo digitálneho dolára, táto hodnota sa vydelila aktuálnou hodnotou, čiže 250 USDT deleno 0,78, lebo to je dnešný kurz Most tokenu, a dostanem 320,5 Most tokenov. Čiže na to, aby niekto si mohol kúpiť licenciu Network alebo hoci ktorú ďalšiu, potrebuje Most tokenov. Most tokeny. V tomto prípade 320,5 Most tokenov. A čo sa udeje? V tomto momente, keď si váš nový klient zabezpečí tú licenciu Network, sa spustia dva smart kontrakty. Jeden smart kontrakt pre Most token a druhý smart kontrakt pre MGP token. Na to sa pozrieme za chvíľku. Čo sa týka Most tokenov, čiže z tej sumy 320,5 Most tokenov, 60% bonovo, opakujem, zo zaplatenej sumy novým klientom 320,5 Most tokenov, 60% sa rozdeľuje vo formou bónusov do partnerského programu, čiže pre nás, a 40%, v tomto prípade to je 192,3 Most tokenov, ide na rozdelenie do partnerského programu, a 40%, 128,2 Most tokenov sa spálí na blockchaine. To znamená, že týmto množstvom sa zníži množstvo Most tokenov na obchodovanie. Počet Most tokenov na nákup licencií sa líši v závislosti od kurzu Most tokenu k USDT. Tento údaj je uvedený ako príklad. Je to čerstvý údaj, je to údaj z dnešného dňa.
Čiže ako náhle sa bude zvyšovať hodnota MOS tokenu voči USDT, no tak samozrejme, že stále menej MOS tokenov sa bude deliť. Napríklad, keď MOS token dosiahne 1 USDT, tak sa nebude deliť 320,5 MOS tokenov, ale 250. Pretože je to 1:1. Čiže teraz je aj v tom výhoda, že tá hodnota tokenu MOST je nižšie, že delí sa viacej MOS tokenov aj do RDN a viacej MOS tokenov sa spaluje. Čo je dôležité vedieť? Dôležité je vedieť, že pokiaľ dosiahnem 4. kariérny stupeň a zaregistrujem nového klienta, ktorý si kúpi túto licenciu, tak z tejto kúpy, pokiaľ mám 4. kariérny stupeň, tak dostávam 31,3% z tej sumy 320,5 mostok, zo sumy 192,3 MOS tokenov, pardon. A to je 60,19 MOS tokenov. Čiže logicky, keď ja na 4. kariérnom stupni, tu som zabudol prepísať, že pri tarife štart, ale to je pri licencii network po novom, tak zaregistrujem 4 ľudí napriamo a mám naspäť svoj poplatok za licenciu. 4x60 je 240. Čiže tu je tá informácia, že z kúpy licencie 60% z hodnoty kúpy licencie, 60% ide naspäť na rozdelenie do partnerského programu. Čiže toto je ten prvý smart contract, ktorý automaticky nabehne, keď sa kúpi licencia network. Ten druhý smart contract sa týka MGP tokenu. To znamená, že teraz sa mi to nechce prepínať. Áno, už to ide, potom sa mi to naraz prepne viacejkrát. No. Čiže to isté, kúpa licencie network, 320,5 MOS tokenov, to vyjde toho nového klienta. V tomto prípade súbežne s tým smart kontraktom pre MOS token prebieha smart kontrakt pre MGP. To znamená, že ten systém vygeneruje platbu na 3 mesiace. Vieme, že po novom na všetky licencie je platba mesačná $15. Čiže v tomto prípade trojmesačná platba to je 45 USDT. Opäť sa tieto USDT vydelia kurzom MGP tokenu, dneska kurz 0,36. Čiže kúpou tej licencie network vznikne nových 125 MGP tokenov. To je nová emisia MGP tokenov. A z tejto novej emisie 48%, v tomto prípade 60 MGP tokenov, ide opäť do partnerského programu formou bonusov pre nás a 52%, 65 MGP tokenov sa stiahne z obehu. To znamená, že sa zníži množstvo MGP tokenov na obchodovanie. Opäť, keď ste na 4. kariérnej úrovni, dostanete z tej sumy 60 MGP, ktoré sa rozdeľujú do RDN, 31,3%, to je 39,13 MGP tokenov. Čiže tým, že vaši noví klienti kupujú licencie, napríklad v tomto prípade tú licenciu network, tak ako som hovoril, keď 4 zaregistrujete, 4 kúpia, tak dostávate okolo 120, dostanete okolo 120 MGP tokenov a dostanete 240 MOS tokenov, čiže plne máte pokryté aj váš poplatok za licenciu,
network, aj mesačný poplatok. Čiže toto je potrebné vysvetľovať novým ľuďom, vašim novým ľuďom, keď budú registrovať oni svojich klientov napriamo, že ako môžu dostať naspäť ten poplatok za licenciu a mesačný poplatok. To nie je všetko. Máme tu mesačný poplatok. Ja som už hovoril, že mesačný poplatok pre všetky licencie je 15 USDT. Aj pre licenciu Network, pre licenciu Blockchain Pro a licenciu DAO Elite. Aj z tohto poplatku sa nám vráti určitá časť do partnerského programu. Čiže momentálne ten 15-dolárový mesačný poplatok, opäť ten sa platí v MGP tokenoch, dnešný kurz 0,36, čiže 15 US dolárov s tým kurzom, ktorý je dnes, je 41,6 MGP token. Čiže dnes, keby ste chceli zaplatiť mesačný poplatok, tak zaplatíte približne túto sumu 41,6 alebo 42 MGP. Opäť aj z tohto poplatku 48%, v tomto prípade 19,97 MGP, ide na rozdelenie do bónusov, do partnerského programu a 52%, 21,63 MGP, ide na podporu ekosystému. Nie firme alebo nejakej firme pána generálneho riaditeľa. Ide naspäť na podporu ekosystémy. A vieme, že spoločnosť Most Global Business podporuje púle likvidity, však si pozrite rozpísanie percent, koľko, by som povedal, 10% je za transakcie a akými percentami sú tie púle likvidity dotované od spoločnosti Most Global. Aké sú výhody, keď máte zaplatený mesačný poplatok? Samozrejme, vtedy sa vám prvýkrát objaví registračný link. Váš vlastný registračný link, cez ktorý môžete registrovať nových klientov. Pokiaľ nemáte licenciu a nemáte zaplatený mesačný poplatok, nemôžete registrovať nových klientov. Samozrejme, máte prístup ku všetkým možným investíciám, máte prístup na investovanie do poolov likvidity, či do tých otvorených, alebo do tých terminovaných. Máte prístup na nákup NFT, máte prístup na nákup MON tokenov, aj MDC tokenov. No samozrejme, môžete si kúpiť aj MOS tokeny, aj MGP tokeny. Čiže všetky možnosti investície máte k dispozícii, len bez poplatku a bez licencie nemôžete registrovať nových klientov. Čiže nemôžete si založiť vlastný biznis. Ja tú licenciu beriem ako založenie môjho vlastného biznisu. Skúste za $250 začať nejaké podnikanie. Nonsens. Nemožné. Desiatky násobky, možno stovky násobky sú potrebné na rozbehnutie nejakého malého domáceho biznisu alebo na rozbehnutie e-shopu. Čiže kúpu licencie ja beriem ako investovanie do môjho začiatočného obchodovania, do môjho biznisu. Nepotrebujem sklady, nepotrebujem tovar, nepotrebujem platiť za nájom, nepotrebujem proste žiadne iné výdavky, platiť účtovného, platiť ekonómku, platiť, ja neviem, aké pozície normálnej spoločnosti. Nemusím nič. Všetko mám od spoločnosti Most Global pripravené. Mojou úlohou je, pokiaľ chcem aktívne fungovať, využívať možnosti ekosystémy. Všetko pre nás spoločnosť pripravila a ponúka nám to na zlatej tácke. Toto je potrebné si uvedomiť a takýmto spôsobom to aj vysvetľovať. Tá platba za licencie nie je platba za váš kabinet, za vašu stránku. Tá platba za licenciu je za aktívnu spoluprácu, že vám firma dáva do náručia, dáva možnosť využívať všetky tie výhody nášho ekosystému, ktoré pre nás pripravila.
Samozrejme, keď máte zaplatený mesačný poplatok, tak máte nárok na príjem odmien za odporúčanie. Máte možnosť získať osobné a štruktúrne body. Účasť lotérií, umiestňovanie tokenov na exchangery, na samozrejme prístup na školenia Most Academy, na Most Academy. Čiže takým jednoduchým spôsobom to je potrebné vysvetliť, že to, že spoločnosť za tie dlhé roky, 6-7 rokov, budovala ten ekosystém, do ktorého sme my nemuseli nič investovať predtým. Ale to stálo hrozné peniaze, pretože viete si predstaviť, koľko je potrebné platiť špičkovým odborníkom IT sektore, aby proste vyvinuli takýto ekosystém. Teraz nám to spoločnosť dáva pre nás na využívanie. No a ešte naviac k tomu nám dáva možnosť si zarobiť cez partnerský program. Ja si myslím, že tých 15 USD to je absolútne nič. A zaplatiť za licenciu, za začatie, za možnosť začať moje podnikanie nejakých 250 alebo 1000 alebo 2000 USD, to je absolútne minimum. Takže takýmto spôsobom je to potrebné interpretovať. Poďme sa pozrieť na Most Treasury Fund. Ja som tiež dneska obnovil tu čísla, updateoval som. Ja som hovoril, že Most Treasury Fund je to proste generátor pasívneho príjmu. To je momentálne s tým, že tam pribudla ďalšia možnosť zárobku, absolútne top. A ja už neviem, ako by som to mal niekomu vysvetliť a nevyužiť tie možnosti, ktoré nám ten Treasury Fond ponúka. Vieme dobre, že byť účastníkom Treasury Fondu, toho podielového fondu, je jedna jediná podmienka mať podielový token NFT. To podielový token našej ekosystémy. To znamená, že kúpou podielového tokenu NFT zabezpečujem si účasť na našej ekosystéme. Nejakým percentom. Pretože som v úvode hovoril, ten ekosystém nie je, majiteľom ekosystémy nie je generálny riaditeľ. Majiteľom ekosystémy nie je spoločnosť Most Global Business. Je to decentralizovaný systém, ktorý slúži všetkým nám, všetci sme majiteľia. Tí, ktorí sa zúčastňujeme, sme všetci majiteľia ekosystému. No a keď sa vrátim k tým NFT, tomu podielovému tokenu. Každé novo zaregistrované NFT, čiže podiel ekosystémy, zvyšuje jeho hodnotu o 5 MOST tokenov. Keď si niekto kúpil dneska NFT, ten podielový token, tak už ďalší, ktorý si kúpi, tak to bude mať drahšie o 5 MOST tokenov. Momentálna hodnota jedného NFT je 5765 MOST tokenov. Vieme, že kúpov NFT za každým, ten smart kontrakt je tak urobený, že 2200 MOST tokenov na blockchaine sa spáli, zhorí. Takisto ako pri kúpe licencie, aj tu je stanovené, že kúpou jedného NFT sa 2200 MOST tokenov spáli. To znamená, že z toho množstva 5765 MOST tokenov, čo je hodnota momentálne, tak sa spáli 2200 MOST tokenov a tým pádom sa zníži množstvo MOST tokenov na blockchain. A tých zvyšných 3565 MOST tokenov sa opäť delí. A to tak, že 48%, 1711,2 MOST tokenov ide opäť na rozdelenie do partnerského programu formou bonusov. Preto, ak ste aktívni, vidíte, že bonusy dostávate v USDT, dostávate v MGP tokenoch a dostávate MOST token. Na 52% 1853,8 MOST tokenov ide na podporu, rozvedie a rozvitie Most Global ekosystému. Opäť väčšinou to ide na podporu poolov likvidity. Prečo je dôležité byť
mať prístup na tento treasury fond, to znamená mať aspoň jeden NFT podielový token. Pretože do tohto treasury fondu, do toho podielového fondu, ktorý je vytvorený, prúdi 48% z emisie MGP tokenov. Z tej emisie, ktorú som vám ukazoval, tu týchto 48%. Že? Keď vznikne nová emisia, tak tých 48% ide do treasury fondu. 10% z launchpadu. 10% z predaja MDC tokenov a MON tokenov. To znamená, keď sa predá, to je jedno, či na splátke, alebo jednorázovo, 1000 MDC tokenov, tak z toho 100 MDC tokenov ide do tohto fondu. Z marketu, z tej zľavy, ide 10% tiež do treasury fondu. No a teraz od decembra, už prvýkrát, tí, ktorí máme NFT, tí, ktorí vlastníme NFT, sme mali pripísané prvý počet MGP tokenov. To znamená, že máme zabezpečený 5-ročný smart kontrakt. Za týchto 5 rokov každému majiteľovi NFT sa pripíše 50 000 MGP tokenov na každé NFT. Keď ich máte 5, tak krát 5, tak 250 000 MGP tokenov. Čiže toto je dôležité si uvedomiť, že tieto tokeny, ktoré takto prichádzajú do treasury fondu, sa potom každý mesiac rozpisujú alebo rozdelia majiteľom NFT. Preto vás ešte žiadam alebo prosím, teraz, keď je priaznivá hodnota MOS token, videli ste, že hodnota je nejakých 0,78. Predtým, ako sa začne zvyšovať tá hodnota, on sa začne zvyšovať, tak teraz máte naozaj jedinečnú možnosť zabezpečiť NFT. Pretože mať či nemať minimálne 50 000 MGP tokenov, tak to nie je jedno. To je $25 000. A nehovorím ešte, keď sa hodnota MGP tokenu zvýši. Čiže v tom treasury fonde si môžete skontrolovať, koľko tých NFT podielových tokenov už bolo predaných. Takže ešte zopakujem, momentálne veľmi priaznivá situácia na kúpu NFT, pretože vyjde vás to na nejakých 4400 USDT. A kúpiť niečo za 4400 USDT a mať potom za to 25 000 minimálne, ja si myslím, že to nie je zlý biznis. Tokenomika Monarch, tokenomika MON tokenov je, myslím si, jasná. Každú chvíľu čakáme zvýšenie hodnoty na $1. Ešte stále, neviem, či už nebolo zvýšenie, aby som sa nemýlil. Čiže máme to rozpísané, vieme, že tá hodnota tokenu Monarch závisí od kúpy množstva za každým 100 až 125 000 tokenov, ktoré sa predajú, tak sa hodnota zvyšuje o 0,05 USDT. Zvýšenie hodnoty MDC budeme mať pred koncom januára nové informácie. Zatiaľ platí to, čo je tu na týchto grafoch stĺpcových 24. januára posledné zvýšenie na $3. No a ja si myslím, že po tejto prezentácii a po tých ďalších prezentáciách, ktoré budeme rozoberať postupne každú stredu, vám určite bude jasný ten mechanizmus tvorenia kapitálu, pretože, ako som spomínal, že pokiaľ máte to NFTčko tu a každý mesiac sa teraz pripisujú určité počty MGP tokenov na váš účet v treasury fonde. V marci, čiže v březnu, sa odmrazia tie MGP tokeny a budeme ich môcť využiť napríklad na reinvestíciu do poolov liquidity. Čiže tu dostanem
už hotové MGP tokeny, čiže tu už mám zarobené prvýkrát cez ten treasury fond. A potom ich ešte raz môžem reinvestovať a získať o mnoho viac. Ja som o tom presvedčený, že žiadna spoločnosť vám takúto možnosť neponúka. Čiže toľko to o tokenomike. Samozrejme, ten mechanizmus tvorenia kapitálu je práve o tom, o možnosti reinvestovania tých MGP tokenov. Samozrejme aj MOS tokenov, pretože máme otvorené pooly likvidity, ktoré sú k dispozícii na investovanie aj na výber 24 hodín 7 dní v týždni. No a potom máme samozrejme možnosť aj v tom exchangeri, pokiaľ mám nejaké portfólio. No a samozrejme v tých púloch likvidity, čo je senzačné a proste čo je naozaj unikátna možnosť zarábať na zloženom úročení, čiže mať úrok z úroku. Ja som práve dnes robil reinvestície, pretože cez sviatky som nejako sa k tomu nedostal, už som mal dosť tokenov, ktoré mi pribudli, tak práve dnes som robil reinvestíciu. Takže toľko to k tejto tokenomike. Ja samozrejme dám túto prezentáciu k dispozícii. No a ešte posledný slajd, naše oficiálne zdroje. Viete, že máme YouTube kanál, Telegram kanál, inteligentný asistent na Telegrame, webovú stránku ekosystémy na našu platformu mos.online. Všetky sú dostupné na webovej stránke. Samozrejme popis všetkých tokenov. Je tam biela kniha, čiže môžete si to v kľude prečítať. Čiže toľko to o tokenomike. Pokiaľ máte nejaké otázky, kľudne sa ozvite, hlavne vy noví, ktorí ste tu. Keď je to krása, že na každém nápadu záleží ako na lidech. Áno, pán Mat, presne o tom to je naša platforma Most Global. Pokiaľ máte otázky, kľudne ja vypnem nahrávanie, aby